Prestaň vnímať predaj ako, že niekomu niečo nanúcuješ. Predaj je charita, pretože zober si, že tým, že mne Jobs alebo jeho nasledovníci predali tento telefón, tak na mňa urobili charitu. Pretože ja s tým telefónom môžem zveľaďovať svoje podnikanie. Inými slovami, tým, že som si ho smel kúpiť, za tie niekto predal obrovské peniaze, tak ja mám celý office, celé filmové štúdio, viem na tom doslova hýbať vpred svoj biznis. A som vďačný, že mi to predali, že niekto také niečo vymyslel. Predaj, keď predávaš kvalitný produkt, ktorý je prínosom, definitívne rovná sa charita. Lebo tá hodnota toho produktu smie prevýšiť tú hodnotu tej investície. Keby som mu pripisoval hodnotu 1000 eur, si ho nikdy nekúpim za 1400. Ale ja mu pripisujem hodnotu aspoň 5-10 tisíc, preto som si ho kúpil. Yes. A tým pádom na mňa urobili charitu. Lebo mi niečo, čo má hodnotu 10 000, dali za smiešných 1400. Dá smysl. A takisto, keď ty predávaš niečo, čo pomôže niekomu druhému, robíš na ňom charitu. Prestaň vnímať predaj ako, že niekomu niečo nanúcuješ alebo že ho ošklbávaš. Pretože mu pomáhaš, že to je prejav určitého stupňa charity.